20 rokov prinášať 4-krát do roka plné číslo článkov a za každým hľadať niečo nového, to nie je to len také jednoduché, pretože my musíme tie články aj hľadať, my musíme niekde vykopať, skúmať, niekedy to je ľahšie, niekedy je to ťažšie, ale tých 20 rokov to myslím si, že na Slovensku nás prečila iba Bratislava so stavbou nemocnice v Rásochách, ale inak nikto. Takže máme byť na čo hrdí. Pred 20 rokmi, keď vznikla táto myšlienka vydávať časopis, ja som pri nej nebol. Ale sú tu medzi nami ľudia, ktorí si teda na to nielenže pamätajú, ale ktorí to teda priamo iniciovali a vytvorili. Nie všetci sa žiaľ mohli dostaviť. Z tých, ktorí sem prišli, tak je to náš prvý šéf-redaktor, zakladateľ Pavel Gelder. Zdravovolný zástupca, grafík Dušan Jarina. No a z tej prvej skupiny je tu ešte Janko Baláš. Dovolím som si ešte domov odozdať pozdrav Igorovi Chromekovi, ktorý už nám dnes neprišiel, ani nemohol. No a myslím si, že to je z tej prvej zostavy asi všetko. Ešte žiaľ chorá je aj Slávka Očenášová, ktorá bola pri tých začiatkoch, ale bola tam krátko. Na to sa medzi permoňákov dostali Jožko Ďuriančík a Euka Púžiková. Potom som prišiel ja a ďakujem. Mám to rád, tak môžete to ešte zopakovať. Dobre. No a tak ako život prináša zmeny, tak sa pred 3 rokmi zmenil nielen šéf-redaktor, ale aj vydavateľ Bystrického Permonu a zmenila sa aj redakčná rada a sme teda nastúpili taký omladzujúci trend, takže medzi nami je aj Filip Glocko a Paolo Hranček, ktorý zastupuje aj univerzitu a študentov, ktorí píšu do nášho časopisu. Čiže to sú tak zhruba všetci, ktorí sú v redakčnej rade, ale len takto časopis nefunguje. Takže ešte mi dovolte, aby som tu po ľavici predstavil našu gramatickú korektorku, Helenu Hámorsku. No a šedá eminencia celého časopisu a ruka, ktorá to všetko vedie, triedí a rozdáva, je moja manželka Anka. Ako vidíte, aj teraz tu filmuje, natáča a stará sa o všetko, čo treba. Takže jej treba poďakovať za to, že to vôbec funguje. Áno. Toľko ku krátkemu predstaveniu redakčnej rady a skôr než sa dostaneme k tomu, na čo všetci čakáte, a to bude hlavný bod programu, uvedenie novej knihy do života, ja by som možno zablúdil do tej histórii, ktorá bola pred 20 rokmi a poprosil našich tých najstarších služobne najstarších členov, aby si zaspomínali a možno odpovedali tak v stručnosti, že prečo vás toto vôbec napadlo, kvôli čomu ste toto urobili a ako to vyzeralo, keď ste sa prvýkrát stretli.